číslo 63 nahrávka. Rastislav Zvalo a Martin Vicia na ich Citroën Saxo. Vietri nám donesli poriadny vietor, ale my sa nedáme, my sme zvyknutí. Toľko zásadná informácia, tá oveľa ešte zásadnejšia bude tá, že aj na túto posádku sa môžete tešiť na sídlisku Západ od 9. hodiny v rámci večernej RS-ky. Takže držíme palce aj tejto posádke. Thank you.
za to, že prišli súťaži na Rally Tatry, zatieskame. Bude platiť aj pre posádku s číslom 63 Rastislav Zvalo, Martin Vician. V Slovenskom rally pohári absolútne 9. miesto, v triede P2 miesto 4. Toto je posádka Zvalo Vician na automobile Citroën Saxo. Ďakujeme. Ďalší automobil, ktorý prichádza na rampu, je číslo 64, posádka Dušan Krenko.